bod číslo 18, návrh na odvolanie konateľa obchodnej spoločnosti Podnik služieb mesta Dobšina SRO. Materiál máte, ja len stručne chcem ho doplniť. Už v predchádzajúcom období som sa snažil navrhnúť zefektívnenie činnosti a prevádzky podniku služieb. Nepovažoval som a nepovažujem za správne, aby podnik služieb riadili dvaja konatelia spoločnosti. Preto navrhujem odvolať konateľa obchodnej spoločnosti Podnik služieb mesta Dobšina, pána Liptáka, konateľa, ktorý mal na starosti bytové služby. Po prvé. Po druhé, sme v rokovaní s bytovým a stavebným podnikom Rožňava. Neviem, či som to dobre nazval, keď nie, tak viete, o čo ide. A je reálne, že bytové služby, teda všetky bytovky, ktoré teraz riadia a patria pod bytové služby Dobšina, prejdú pod Rožňavu. Robil sa už aj prieskum, takže väčšina ľudí je za to. Tak, toto je môj návrh. Keď chcete vedieť ešte niečo bližšie, opýtajte sa, pokiaľ nie, tak môžeme prejsť na návrh na uznesenie, ale otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Slovák. Tak by som znovu navrhol prevodiť tú štilizáciu mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina na návrh primátora. Až potom. Áno, a ja si myslím, že to je dobrá pripomienka a treba potom aj v blízkej budúcnosti to poradie zachovať. Je to len technická záležitosť, ale dobre, v poriadku, ja len hovorím, ja prstom ukazujem na teba, ale možno, že priamo na teba nemyslím. Dobre, takže toto zaregistrujme a aby to tak bolo. Takže nech sa páči, pokračujeme v rozprave. Nech sa páči, pani poslankyňa. Chcela by som sa opýtať, pán Vítaj, čo ste nejako zamestnanec, či by to mohlo znamená dôvodovú správu. Pán Vítaj, on prišiel po roku, hej, z dlhodobej Marovky. Teraz požiadal o dovolenku, no tak pokiaľ to sám požiadal, pokiaľ nepožiadal byť prítomný tu na tomto zasadnutí, tak som mu túto dovolenku podpísal. Takže preto tu ani nie je prítomný, aby to každý vedel. Môžem ukončiť rozpravu k tomuto bodu? Pokiaľ áno, končím. Poprosil by som návrhovú komisiu, aby prečítala návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina a návrh ako prerokované v Mestskej rade schvaľuje odvolanie Milana Liptáka, ulica Jarková, 345 Dobšina z funkcie konateľa spoločnosti Podnik služieb mesta Dobšina SRO. Termín 10.2.2011. Ďakujem. Vypočuli ste si návrh na uznesenie. Chce ho niekto doplniť, pozmeniť? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za jeho prijatie. Hlasujeme. Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Takže môžeme prejsť k bodu číslo 19, ktorým je schválenie ceny stočného mesto Dobšina